No ahojte, dneska som si pre vás pripravil ďalšie video. Nebude to o žianovskej alpinizme, ale bude to o pokuse, že ja narežem si takto naprieč čokoládu Milku, takto nejako približne, potom si ju odrežem takto naprieč a že vraj by mi prehodím a by mal mi ostať jedna alebo dve tabličky. No, čokoládu už mám takto krásne rozbalenú. No a teraz ideme na pokus. Tak. Takto si narežeme na pol, aby bola presne rozrezaná. Tak. Tak, pekne. Teraz takto rovne si narežeme. Potiaľto. Oddiel si tie dva kusy. To by si aj mohol zlomiť, nie? Jasné, ale tak troška si to narežem radšej. Tak, to je pekne. Tak. No. A teraz... No, a máme ju takto pekne už rozrezanú. Zbytok času, čo ju Dado vypol. Teraz si ju rozrežeme, ten kúsok, čo nám ostal. Si ho dáme takto. A spravíme... Toto máme tie dva kúsky, aby bolo jasné. Tie si dáme zatiaľ na bok. Teraz odrežeme... Už neorežeš. Jaj. Teraz spravíme malý presun. Tak. Voilà, čokoláda. Nám. Toto malé nám ostalo. No a máme aj celú čokoládu, aj záver, aj odrezaný kúštek. Čiže toto si môžete robiť aj doma a takto si dávkovať a šetriť čokoládu. Tak. Pokud sa vám videjko ľúbilo, nezabudnite dať like a odber. Dobre.